Ahoj, Kido. Ahoj, Hopper. Kido, môžem sa ťa niečo spýtať? Jasné, Hooper. Čo ťa zaujíma? Včera som videl tatina, ako vybral peniaze z bankomatu. A tak som sa zamyslel, prečo si ich nevyberieme každý deň? Veď tam stále sú. Ha, keby to tak fungovalo. Ale Hooper, bankomat nie je čarovná skrinka. Peniaze tam len tak nepribúdajú. Niečo ti ukážem. Peniaze sa najprv musia zarobiť. Keď ľudia pracujú, pomáhajú, vyrábajú, učia, opravujú, dostanú za to výplatu. Čiže peniaze dostaneme za to, že niečo urobíme pre iných? Presne tak. Tvoj ocko napríklad opravuje pokazené veci ako umývadla a všelijaké iné veci doma. A mamina je lekárka, že? Áno, ocko všetko opraví a mamina pomáha ľuďom. No vidíš, a za to dostávajú peniaze. Niekedy v hotovosti, inokedy im ich pošlú na účet. A keď ich majú na účte, môžu si ich vybrať z bankomatu. Vieš, Hooper, aj deti sa môžu učiť, ako si zaslúžiť odmenu. Napríklad, keď pomáhaš doma, alebo sa niečo nové naučíš. Aha, tak keď pomáham mame polievať kvety, alebo upratujem hráčky, aj to je práca? Svojím spôsobom áno, ale nezabudni, že to je aj tvoja povinnosť voči tvojim rodičom, ale je to výborný začiatok. A niekedy za to dostaneš vreckové. Nie vždy, ale keď áno, už vieš, odkiaľ tie peniaze sú. Tak čo, Hooper? Ešte chceš veriť, že peniaze len tak rastú v bankomate? Haha, nie. Teraz už viem. Najprv práca, potom výplata a až potom bankomat. Presne tak. A keď budeš vedieť, koľko námahy stojí za každým zarobeným centom, naučíš sa peniaze si vážiť, šetriť a možno ich aj múdro použiť. Alebo s nimi niekomu pomôcť. Ďakujem, Kido. Mám nápad. Pôjdem dnes k babke. Možno jej trochu pomôžem. Určite sa poteší. Tak bež, pomocník Hooper, šup, šup. Jasnačka, maj sa, Kido. Vidíme sa zajtra. Ahoj, Hooper, užívaj si deň. Dúfam, že to tentokrát naozaj pochopil. Veď viete, deti, to je taký splašený zajačik. Ale vy si zapamätajte, peniaze neprídu zázrakom. Zarobíme ich tým, že pomáhame, učíme sa a skúšame nové veci. Aj malé labky dokážu veľké veci, keď chcú. Pre viac vzdelávacieho obsahu o financiách navštívte kidobank.com. Majte sa, priatelia.